Dobrý večer. Dovoľte, aby som vás privítala pri sledovaní panelovej diskusie, ktorú pre vás pripravili Občianske združenie Progresívne fórum a Friedrich Ebert Stiftung Zastúpenie na Slovensku. Témou diskusie je, ako sme vás aj dopredu informovali, ako urobiť z Európskej únie mocnosť a budeme sa snažiť o určitý sociálno-demokratický pohľad pri hľadaní odpovede na túto otázku. Kým predstavím diskutujúcich, poviem aspoň pár slov, prečo sme sa rozhodli pripraviť diskusiu na túto tému. Je vám zrejme že nie tak dávno boli zverejnené výsledky Eurobarometra 98, ktorý sa zameral na prieskum verejnej mienky vo vzťahu k Európskej únii a prečítam niekoľko dát. Podľa neho s členstvom Slovenska v Európskej únii súhlasí 67% opýtaných, skôr a vôbec nesúhlasí 31% respondentov. Viac ako 1/3 opýtaných dnes pripúšťa, že by Slovensko v budúcnosti mohlo alebo malo vystúpiť z Európskej únie. Na druhej strane za zotrvanie v Európskej únii je skoro 60 opýtaných, 58%. A 3/4 respondentov je hrdých na to, že sú občanmi Slovenska, 77%, a takmer 6 z 10 Slovákov je hrdých aj na to, že sú občanmi Európskej únie. Nebudeme komentovať výsledky tohto prieskumu, ale môžeme sa od neho tak trošku aj odraziť. Ten prieskum bol zameraný hlavne na to, že ako respondenti hodnotia výhody členstva Európskej únie, ale my by sme sa mali zamerať dneska alebo zamyslieť nad tým, čo nám Európska únia dáva, európske fondy a tak ďalej, respektíve čo nám berie, ale aké je postavenie Európskej únie vo svete. Inými slovami, či je Európska únia globálnym hráčom, alebo akým hráčom je Európska únia v globálnom rozmere. Myslím, že za ostatných niekoľko desiatok dní sa trošku táto otázka dosť otvorila aj vďaka tomu, že prezident Emmanuel Macron, francúzsky prezident Emmanuel Macron, navštívil Čínu. My sa vrátime k niektorým jeho výrokom, ktoré tam povedal. A podstatné bolo to, že opätovne vyzval európske štáty na posilnenie strategickej autonómie Európskej únie, a to v rôznych oblastiach, v obrane, v prístupe k moderným technológiám, v energetike. Konkrétne povedala, aby sa Európa stala nezávislá od USA a Číny. Vieme, že mnohé jeho výroky vyvolali dosť kontroverzné reakcie. My sme však za to ostatné obdobie prežili pomerne ťažké časy, niekoľko kríz. Bola to kríza pandemická, energetická, stále máme v Európskej únii vysokú infláciu, samozrejme je to vojna na Ukrajine, dôsledky tejto vojny a všetko to zrejme kladie znovu otázku strategickej autonómie a robí ju možno aktuálnejšom ako kedykoľvek predtým. Budeme preto diskutovať o tom, či existuje riziko marginalizácie Európskej únie v dnešnom komplikovanom svete a čo Európska únia tomto svetu môže ponúknuť. V druhom bloku to budú otázky o ekonomickej sile Európskej únie vis-à-vis Spojeným štátom americkým, Číne a tak ďalej. A v treťom bloku budeme hovoriť o autonómnej európskej zahraničnej politike a európskej obrannej politike. Dneska budú diskutovať Boris Zala, bývalý poslanec Európskeho parlamentu. Môžem povedať, že bývalý politik. Dobrý večer. Filozof a publicista. Radovan Geist, šéfredaktor Euraktiv.sk, ale všeličo aj iné. Dobrý večer. Dobrý večer. A som rada, že máme nového medzi nami diskutujúceho, Michaela Augustína, ktorý je politológom z Ústavu politických vied SAV, ale tiež má aj rôzne iné funkcie. Takže toľko asi len na dobrý večer a otvorenie dnešnej diskusie. Myslím, že neotváram novú otázku, že viacerí
sme si už začali uvedomovať, že riziko marginalizácie Európskej únie v novom multipolárnom svete je. A keby sa aj naplnilo, čo by to znamenalo pre Európsku úniu? Zrejme to, že by sa nemohla podieľať na riešení globálnych výziev a musela by iba preberať riešenia, ktoré by pripravili iné mocnosti, Spojené štáty, Čína a podobne. A bolo by to napriek tomu, že Európska únia vynakladá značné zdroje práve na riešenie týchto globálnych výziev. Možno stačí spomenúť, že asi patrí medzi, alebo je najväčším donorom z hľadiska boja proti chudobe, je rozhodne lídrom v boji proti klimatickým zmenám. A európski socialisti by mohli ponúknuť napríklad aj naše skúsenosti s vytváraním sociálnejšej Európskej únie, respektíve s vytváraním európskeho sociálneho modelu. Ja si spomínam svojho času, keď bol Špidla komisárom Európskej komisie, členom Európskej komisie, rozprával mi, že bol v Číne a Čína v tom čase, neviem ako je to dneska, nemala žiadny dôchodkový systém. Mladšie generácie boli povinné sa starať o staršiu generáciu a navrhol im vtedy, aby preštudovali a pokúsili sa uviesť do života britský dôchodkový systém, ktorý je napokon veľmi jednoduchý. No, vrátim sa teda k otázke, odpovedzte, ktorý z vás chcete. Je otázne, či je Európska únia dosť silným hráčom, aby boli jej návrhy globálnych riešení rešpektované a ako na jej postavenie vo svete vplývajú meniace sa externé podmienky. Vieme, že USA dneska sa dostali až na druhé miesto v hospodárskej sile. Vznikli tu už dávnejšie, vzniklo zoskupenie BRICS, ale dneska tie krajiny BRICS už po prvýkrát ekonomicky predbehli G7. Takže otázkou je, ako sa na to pozerať. Je EU dosilným hráčom, alebo nie je dosilným hráčom v globálnom rozmere? Kto by chcel začať? No môžem ja, lebo sa páči. Pani Šmegnerová položila na stôl množstvo otázok, ale ja by som trošku z takého koncepčno-strategického pohľadu chcel povedať jednu vec, pretože ten pojem tej marginalizácie EÚ je podľa mňa kľúčový. To je veľmi dôležitý moment, ale ja chcem upozorniť na iný vzťah, ktorý k tej marginalizácii je daný. Ak by sa EÚ marginalizovala, tak by to vlastne vyvolalo vo vnútri medzi členskými štátmi výrazný nárast nacionalizmu. Pretože každý jeden štát by sa začal znovu starať o svoju vlastnú geopolitickú pozíciu vo svete, čo je práve to, čomu sa Európska únia snaží od počiatku zabrániť. Preto sa aj hovorí o Európskej únii ako o mierovom projekte, ale to nie je mierový projekt z dôvodov dobrého morálneho profilu. To je práve preto, aby sa tie geopolitické tenzie, napätia, ktoré končili v 2 svetových vojnách medzi štátmi európskymi, práve medzi európskymi štátmi, aby sa tieto nacionalizmy, ktoré vždy vyústia do geopolitickej hry, a geopolitická hra je o expanziách. Čiže ak by sa Európska únia mala marginalizovať, okamžite by všetky jednotlivé štáty začali robiť svoju vlastnú individuálnu geopolitiku a vyhecovalo by to vnútorný nacionalizmus v jednotlivých štátoch. A myslím si, že toto je aj základná motivácia, keď spomíname teraz Macrona, ale to bolo už stanovisko, povedzme, francúzskych prezidentov okrem de Gaulle'a, aj predtým, pretože de Gaulle práve hral na francúzsky nacionalizmus a preto nechcel pripustiť väčšiu integráciu v rámci Európskej únie. Ale François Mitterrand, socialista, práve vstál na koncepte, že mier je zabezpečiteľný len tým, že sa potlačia jednotlivé
geopolitické nároky vnútri nového integračného zoskupenia. A preto len tú poznámku dávam na začiatok, že keď pani Schluebnerová spomenula, že by sme mali mať sociálno-demokratický pohľad, tak ten ľavicový pohľad je práve v tomto, tej skúsenosti z protifašistického boja, že je treba neutralizovať, keď to poviem jemne, možnosť nárastu nacionalizmu, pretože fašizmy sú iba formami toho nacionalizmu. A konzervatívny prístup je veľmi často viazaný na koncept západu. Pritom tento koncept západu je viacej viazaný na tú angloamerickú dominanciu a predovšetkým na postavenie Spojených štátov amerických ako toho partnera, ktorý má jednotlivým štátom zabezpečovať ich garanciu. Kdežto Európska únia je iný mierový projekt, ktorý neutralizuje túto geopolitiku. Tak to som chcel len na úvod povedať v tom základnom, kde je ten rozdiel sociálno-demokratického pohľadu a konzervatívneho v tom strategickom zmysle. Ďakujem. Ešte sa určite niektorým častiam vaše výpovede vrátime. Pán Gejs a pán Augustín, nech sa páči, Rado. Ďakujem. Ja iba dve stručné veci a odpoveď na vašu otázku. Prvá, čo by znamenalo, ak by Európska únia nebola geopolitickým hráčom. Poprvé, to, čo ste spomínali, nebola by schopná prispieť adekvátne a formovať riešenie globálnych víziev v rôznych oblastiach od bezpečnostnej po environmentálnu a ekonomickú, ale zároveň, a čo je možno ešte fatálnejšie pre Európsku úniu, nebola by schopná regulovať alebo teda formovať strategické bezpečnostné prostredie, svoje vlastné strategické bezpečnostné prostredie. A tú bezpečnosťou tu naozaj myslím veľmi široko, od tej tvrdej bezpečnosti vojenského typu cez ekonomickú a tak ďalej. Čiže to by sa stalo a dôsledkom bolo okrem iného aj to, čo spomínal pán Zala. Krajiny a najmä veľké členské krajiny v Európskej únie by hľadali iné projekty, iné spôsoby, ako si zabezpečiť svoje životné záujmy. Myslím si, že v poslednom čase sa udiali v posledných rokoch tri udalosti, ktoré Európsku úniu prebrali do reality a ktoré zvýšili dôležitosť programov, povedzme, posilňovania strategickej samostatnosti a akcieschopnosti Európskej únie. Tým prvým bolo prezidentovanie Donalda Trumpa, ktoré ukázalo Európskej únii, že spojenectvo so Spojenými štátmi nie je večnou a prirodzenou vecou. V skutočnosti to, čo nás najviac nalákalo, nastrašilo, nebola dominancia Spojených štátov, ale to, že Spojené štáty odídu z Európy. A oni sa sťahujú do istej miery z Európy a na to musíme reagovať. Druhou vecou je mocenský rast Číny. Pred možno 3 rokmi sme ešte vážne hovorili o tom, že budeme podpisovať hospodárske zmluvy, ktoré ešte viac prehlbia naše väzby s Čínou. Blízke krajiny ako Maďarsko chceli byť bránou pre čínske investície do Európskej únie. Dnes je ten mainstream politický v Európe iný. Chápe, že Čína nie je len obchodný partner, ktorý nám pomôže viesť náš spôsob života. Čína je geostrategický hráč, ktorý aj obchodnými vzťahmi sleduje svoje vlastné politické ciele. A tie ciele sú častokrát protikladné teda voči Európskej únii. A tretím je samozrejme ruský útok na Ukrajinu, ktorý ukázal, že Rusko nie je, alebo takto, Putinov režim nie je výhodným obchodným partnerom, od ktorého sa dajú kúpovať lacné fosílne palíva a kde sa dajú umiestňovať investície, ktoré vynášajú pekné peniaze. Rusko je bezpečnostnou hrozbou pre Európu. Ruské plány idú ďaleko za Donbas, ruské plány idú ďaleko za Ukrajinu a týkajú sa aj priamo sa týkajú viacerých členských krajín Európskej únie, ktoré kedysi patrili do sféry vplyvu, tak to nazvem, Ruska. Buď boli súčasťou Sovietskeho zväzu, alebo boli súčasťou jeho východného bloku, alebo Moskvou vládaného východného bloku. Čiže tieto tri udalosti ukázali, že Európska únia potrebuje posilňovať svoje postavenie a mala by sa stať autonómnym. Tým nehovorím nezávislým, tým nehovorím sebestačným, ale autonómnym globálnym hráčom. A odpoveď na vašu otázku, či ním je, závisí na to, kde. V vojenskej oblasti nie. Nie preto, že by viaceré európske krajiny nemali alebo neplánovali dostatočne silné vojenské kapacity. Niektoré sa budujú a niektoré krajiny ich majú. Skôr ide o mieru spolupráce. V ekonomickej oblasti čiastočne.
a nazvime to v globálnej regulačnej oblasti opäť v niektorých politikách, environmentálne politiky a tak ďalej, ale v iných oblastiach nie. Čiže myslím si, že v tomto musí Európa ešte prejsť veľmi dlhú cestu zjednocovania, aby mohla byť platným a efektívnym geopolitickým, autonómnym geopolitickým hráčom. Ďakujem, pán Augustín. No, ja začnem možno trošku akademicky, keďže tu sedím za akademickú inštitúciu. Je potrebné si uvedomiť na začiatku tejto debaty, ale to nie je preto, aby som nejakým spôsobom spochybňoval jej názov alebo ako je postavená, ale akékoľvek uvažovanie v intenciách mocností, superveľmocí, to je v podstate uvažovanie o hierarchickej štruktúre medzinárodných vzťahov. Teda automaticky, ak máme prítomné veľmoci, máme prítomné superveľmoci, máme tu zároveň aktérov, ktorí sú v tej štruktúre vyššie a ktorí sú samozrejme v tej štruktúre nižšie. A v predominantne kapitalistickom prostredí takéto štruktúrálne usporiadanie v podstate vedie k vzniku vzťahov závislosti. A teda ak akceptujeme tento slovník, aj keď samozrejme čisto pracovne, hoď len pre účely tejto diskusie, je potrebné si uvedomiť, že byť mocnosťou to nie je hra na dobrých a zlých, ale to samozrejme so sebou nevyhnutne nesie aj to, že vojenská superveľmoc, ak to berieme podľa povedzme toho nejakého učebnicového mainstreamového slovníka medzinárodných vzťahov, tak superveľmoc je ten štát, je ten aktér, ktorý pri údere strategickými zbraňami je schopný pri najmenšom rovnako silného odvetného úderu. Čiže predpokladá to samozrejme tú realitu zbrojenia. Ak uvažujeme o veľmociach, byť veľmocou znamená byť súčasťou aj toho hospodárskeho centra. Čiže predpokladá to, že uvažujeme o vysokej miere hospodárskeho rastu, čo samozrejme v súvislosti s klimatickou krízou môže byť do veľkej miery problematické. A toto hospodárske centrum si dokáže ten hospodársky rast neustále zaisťovať. A to sa v podmienkach kapitalizmu dá len tak, že centrum na to bude využívať práve tie štáty, ktoré sa nachádzajú na tej periférii. Čiže lacná pracovná sila, lacné prírodné zdroje a tak ďalej. Skôr teda to, čo je podľa môjho názoru asi najväčšou a ak vôbec prekonateľnou výzvou pre ľavicu v súčasnosti je otázka, ako zmeniť pravidlá a normy, ako zmeniť hodnoty cez optiku, ktorých my dnes vnímame medzinárodnú politiku, takým spôsobom, aby tá distribúcia mocenských potenciálov viedla ku globálne spravodlivému usporiadaniu vzťahov. A teda, či vôbec dokážeme opustiť túto mainstreamovú perspektívu a tento aktuálny spôsob videnia sveta. Takže toľko taká malá teoretická vsúka, ale aby som odpovedal na vašu otázku, tak je celkom evidentné, že sme na konci toho unipolárneho usporiadania medzinárodných vzťahov, ale už je celkom zjavné to, že ten koniec nejakej tej unipolárnej dominancie USA trvá pomerne dlho a ešte aj dlho môže trvať. Vzhľadom na všetky tie ostatné súvislosti, ktoré už aj odzneli. Ale ak by sme to zasadili do takého určitého kontextu, dnes v roku 2023, 78 rokov v podstate od skončenia druhej svetovej vojny, 33 rokov od skončenia studenej vojny, my stále žijeme vo svete, v ktorom dominuje politicko-bezpečnostná ekonomická architektúra druhej svetovej vojny a studenej vojny. Hej, keď si to tak vezmeme, Bretton Woodske inštitúcie, Medzinárodný menový fond, Svetová banka, OSN, ktoré dominujú v rámci Bezpečnostnej rady 5 víťazných mocností druhej svetovej vojny, Severoatlantická aliancia, OBS, ktoré sa síce začiatkom 90. rokov transformovalo, ale dnes je v podstate, môžeme povedať, že v najhlbšej kríze od svojho vzniku. Európska únia, pilier ekonomickej integrácie, celý voľný trh sa utváral počas studenej vojny, politický model Európskej únie takisto. Čiže dnes sa naozaj skôr pýtame v tom, akoby, že žijeme stále v tom pozostatku toho sveta, tej reality studenej vojny, ktorá z týchto inštitúcií je dnes nadizajnovaná tak, aby dokázala riešiť tie súčasné výzvy. Ja sa domnievam, že najlepšie to má našliapnuté práve Európska únia. A v tomto teda dodám do tej diskusie možno trošku optimizmu, ale zároveň si treba uvedomiť to, že po tých možno 90. rokoch 20. storočia, ktorý pre multilateralizmus znamenal ten pík, bol to naozaj veľký boom pre multilaterálne inštitúcie, medzinárodné organizácie, prišlo neskôr oslabenie toho multilateralizmu. Dnes sa otvorene hovorí o kríze multilateralizmu, čomu samozrejme nedáva
Veľmi tomu nepomáha aj ten národný suverenistický populizmus, ktorý prichádza z členských štátov. Prežili sme si Brexit. Čiže je tu táto druhá paralelná tendencia, teda že ten prechod k určitému multipolárnemu usporiadaniu sa deje paralelne s tou tendenciou oslabovania multilateralizmu a uchyľovaním sa k medzivládnemu rozhodovaniu. Čiže formuje sa multipolárny svet, ktorý nepozná byrokratické medzinárodné organizácie alebo ich toľko neuznáva, skôr rozumie tým praktickým, pragmatickým dohodám, čo sme videli v prípade, keď Macron prišiel do Číny, ako sa tí čínsky politickí predstavitelia správali k nemu, ako sa správali k predsedničke Európskej komisie. To bol váženejší hosť a tam bolo jasne vidieť, že kto pre tú Čínu je väčším partnerom. Takže tá príťažlivosť multilateralizmu klesá a to nehrá v prospech Európskej únie, pretože sa ukazuje, že multilateralizmus v skutočnosti nedokázal nahradiť suverénne národné štáty. No, ja by som sa ale vrátila k tomu, vy ste to postavili tak, že mocnosť je skôr pojem, ktorý je v kontexte negatívnom. A ja sa na to pozerám ale aj inak, že pred nami sú, a hovoríme o rôznych globálnych výzvach, ktoré tu sú. A kedysi som bola členom jednej medzinárodnej komisie, ktorá sa zaoberala globálnymi verejnými statkami. A práve tie štáty, ktoré by sme mohli nazvať mocnosťami, zrejme by mali mať najväčšiu zodpovednosť pri produkovaní takýchto globálnych verejných statkov. Či už je to ochrana životného prostredia, boj proti klimatickým zmenám, bezpečnosť v boji proti terorizmu, ale aj vytváranie, povedzme, medzinárodných podmienok pre obchodovanie, pre finančný systém a tak ďalej a tak ďalej. No a ja sa teraz vrátim k tomu, o čom hovorím o Európskej únii. To by povedal, že možno len vymenovať, že kde tá Európska únia, alebo čo tá Európska únia svetu ponúka, keby Európska únia bola naozaj marginalizovaná, okrem toho, čo sme všetko hovorili, o čo by ten svet prišiel. Ak sa to dá nejak 2-3 vetami povedať, kto by chcel. No ja by som sa opakoval. Tak potom necháme pána Augustina. Možno, že povie nové niečo. Na začiatku, len rád by som k tomu teda dodal, lebo pán Augustín dal veľa tém na stôl, ale nechal v nich veľký chaos. Čiže z toho je treba nájsť nejaké východisko. Pretože spomínal to, že je tu kríza multilateralizmu, ale na opačnej strane my práve hovoríme o tom, že je tu nejaký koniec unipolárneho sveta a práve že sa vytvára nejaký teda koncept toho multilateralizmu, ale ide o Európsku úniu. Znovu musím zdôrazniť, teda možno si tu treba trošku povedať aj, čo je Európska únia. Pretože Európska únia nie je voľné zoskupenie národných štátov. Európska únia typom zmluvy, ktorou sa ustanovila, teda tej poslednej Lisabonskej zmluvy, je vlastne súštátím, keď to poviem veľmi, veľmi jednoducho, ktoré má kombinované rôzne prvky federatívne aj konfederatívne. V niektorých sme federatívnejší, ako je Kanada alebo USA, a v niektorých sme zase voľnejší. Čiže Európska únia z tohoto hľadiska, a o tom je tu debata, či má vystupovať v medzinárodnom meritku ako jeden subjekt. Ako jeden subjekt ekonomickej politiky, ako jeden subjekt, poviem to takto, bezpečnostnej politiky. To sú vlastne dva základné aspekty, o ktorých tu rozprávame. A teraz vlastne otázka na nás je, akým spôsobom by Európska únia, lebo z nás nikto to nespochybňuje, by mala svoju pozíciu vo svete posilniť tak, aby sa posilnila aj jej suverenita, čo je vlastne to, o čom sa diskutuje v tej línii, ktorú sme spomenuli od Macrona až po Scholza. A je to veľké úsilie práve vytvoriť z Európskej únie toho hráča. Ak predbehnem trošku, tak by som povedal, že samozrejme účelom vytvárania
silného geopolitického hráča z Európskej únie nie je to, aby sme sa stali superveľmocou, ale práve v tom, a v tom vidím aj sociálno-demokratický pohľad, by malo byť, aby sme my ako veľká sila v rámci Európskej únie pretláčali systém medzinárodného poriadku, ktorý práve pán Augustín naznačil. Čiže povedzme reformu tých inštitúcií, ktoré vznikli po druhej svetovej vojne a sú výrazom pomeru síl po druhej svetovej vojne a počas studenej vojny. Čiže ďalšia debata by skutočne mala byť, aké princípy by mala Európska únia ako silný svetový hráč presadzovať pri usporiadaní svetových udalostí. A tam potom vznikajú tie vážne otázky, ako nebyť závislí od iných, povedzme vojensko-strategicky od Spojených štátov amerických a ja neviem obchodne napríklad, alebo ekonomicky od Číny, alebo energeticky od Ruska. Toto je vlastne pole debaty, v ktorom sa pohybujeme. Ďakujem. Ešte chcel asi pán Geist dodať niečo? Ja nechám pána Augustína, sa hlasil prvý a iba potom. Dobre. Ja len teda v čom ako vidím tie silné stránky a čo teda nespochybňujú ani teoretici, ktorí sa venujú týmto témam pomerne extenzívnejšie než ja, teda to, že Európska únia má naozaj veľmi dobre rozvinuté práve tie soft power nástroje, čo je teda v prvom rade oblasť rozvojovej pomoci, akým spôsobom Európska únia je zaangažovaná v rozvojovej pomoci a koľko na ňu vyčleňuje a kde je skutočne tým lídrom. Druhé to, čo odznelo, je samozrejme boj proti klimatickej zmene. A po tretie, pre mňa je to určite európsky sociálny model, a ktorý je ale akoby určitým tým takým kombináciou toho, čo prinášajú do toho tie jednotlivé členské štáty, čiže ten sa aj naprieč celou Európskou úniou samozrejme veľmi líši, ale je veľmi dôležitá práve tá ochrana spotrebiteľa a to, akým spôsobom, keby sme ponechaní na pospas osudu, povedzme aj v našom prípade tej národnej politike, v mnohých prípadoch, povedzme, tá ochrana spotrebiteľa v mnohých oblastiach by bola veľmi zlá. Za to môžeme vďačiť Európskej únii, kde sa dnes práve tie práva spotrebiteľa na tom voľnom trhu nachádzajú. Hej. Ale je samozrejme aj tá debata, hoci ona pomerne ustala. To je zaujímavé, keď som si sledoval, že čo sa vyprodukovalo na tú tému Európskej únie ako mocnosti, tak tie hlasy aj z akademickej sféry akoby ustali. Ja si ešte pamätám dokonca, ale aj ako Maroš Šefčovič ešte niekoľko rokov dozadu vehementne obhajoval pri rôznych príležitostiach, zdôrazňoval to, že veď EÚ už je predsa nejaká tá mocnosť, ale dnes sa skôr pridávajú tie hlasy, ktoré hovoria, že tak ešte asi nie, že je tam niečo, samozrejme sú tam vážne tie rezervy, aj keď samozrejme sú oblasti, v ktorých už Európska únia hrá prím a je lídrom. Ak si možno by som išiel, že ešte taký významný koncept z roku 2002, Jan Manners prišiel vtedy s takým konceptom ako EÚ ako normatívna mocnosť. Že teda Európska únia stojí na sérii princípov a nejakých tých presvedčení, ktoré členské štáty dodržiavajú, idú aj nimi príkladom aj pre tie nečlenské štáty. V prvom rade teda áno, je to tá ústredná úloha mieru, sloboda, demokracia, nadnárodný právny štát, ľudské práva a popri tom ešte také 4 menšie normy, ktoré Manners definuje, a to je sociálna solidarita, antidiskriminácia, trvalo udržateľný rozvoj a dobré vládnutie. Čiže to je to, čo odlišuje Európsku úniu od iných nadnárodných alebo medzivládnych politických subjektov, to, v čom inklinuje k nejakému normatívnemu konaniu. Ďakujem. Nech sa páči, pán Geist. Ja len dúfam, že stručne. Napriek tomu, že som veľkým podporovateľom európskej integrácie a fanúšikom integračného projektu, neidealizoval by som Európsku úniu. A najmä nie v oblastiach, v ktorej politika a pôsobenie Európskej únie je stále do značnej miery sumou politik a pôsobení členských krajín, hlavne veľkých členských krajín. Čiže z tohto pohľadu to, čo by mohla v úvodzovkách priniesť Európska únia ako globálny hráč svetu, závisí od toho, aká Európska únia bude. Ak budeme hovoriť o Európskej únii, ktorá je sama postavená na princípoch trvalej udržateľnosti, sociálnej férovosti,
demokracie a rešpektu pre ľudské práva, je pravdepodobnejšie, že takéto princípy bude presadzovať aj vo svete. Európska únia ako špecifický typ globálneho hráča zatiaľ jej ako keby strategickým záujmom bolo vytvárať svet, globálny systém, ktorý nie je, povedzme, koncertom veľmoci, to znamená, nie je systémom postaveným na sférach záujmu, ktoré si rozdelili svetové alebo teda globálne mocnosti, ale systém, ktorý je viac postavený na pravidlách, systém postavený na inštitúciách. Ale opäť aj tie pravidlá a inštitúcie môžu byť rôzne, oni môžu byť veľmi neférové voči globálnemu juhu, môžu byť environmentálne neudržateľné, môžu v zásade neefektívne zabraňovať využívaniu sily v medzinárodných vzťahoch. Čiže to, aké budú a aké bude presadzovať Európska únia, bude závisieť od toho, akú podobu bude mať Európska únia. Čiže ten systém ako keby vnútornej reformy a budovania európskej integrácie je samozrejme prepojený s tým, ako Európska únia pôsobí ako medzinárodný aktér. Čiže ja dúfam, že Európska únia bude schopná vyvážať rôznymi spôsobmi do medzinárodného systému princípy a mechanizmy, ktoré pomáhajú environmentálnej udržateľnosti, mierovému spolužitiu, ktoré presadzujú demokraciu, vládu práva a zároveň sociálnu spravodlivosť. Čiže aby bola takouto normatívnou mocnosťou, na to potrebuje aj reálne kapacity, ekonomické kapacity, aj bezpečnostné kapacity. Čiže nedá sa to tak úplne oddeliť. Preto som spomínal to také precitnutie. Naozaj je to pár rokov, čo sa v Európskej únii začalo vážne hovoriť o tom, že potrebujeme budovať takéto kapacity, aby sme mohli ovplyvňovať bezprostredné okolie, čo je v podstate náš egoistický záujem, ale aj globálny systém, pretože sme súčasťou globálneho systému. Sú otázky, ako je globálny mier alebo environmentálna udržateľnosť, ktoré nemôžno riešiť dokonca ani len na úrovni kontinentov, ktoré musia byť riešené globálne. Znovu len sa vrátim k tomu, čo ste vlastne všetci povedali, ale pán Boris Zálas s tým začal. Ako vystupuje Európska únia v medzinárodných inštitúciách, ktoré by mali vlastne vytvárať medzinárodné prostredie, prinášať so sebou normy, ako by tie globálne otázky by sa mali riešiť. Pokiaľ viem, nevystupuje vždy a všade Európska únia. Ja som sledovala trošku jej pôsobenie vo Svetovej obchodnej organizácii a musím povedať, že tam vystupuje Európska únia ako jedna, áno, ale myslím, že by som ju veľmi nepochválila, pretože častokrát sa vstávala práve proti záujmom rozvojového sveta pri presadzovaní niektorých požiadaviek na pravidla pre medzinárodný obchod. Inde často nevystupuje EÚ ako celok, ale vystupujú jednotlivé štáty, takže ešte skutočne ten priestor tu je, aby sa EÚ mohla prejavovať ako silný hráč aj pri formovaní budúcich nejakých pravidiel pre tento svet. Poďme na kúsok ďalej, lebo sme hovorili aj o ekonomickej síle alebo o tom, ako vrátiť ekonomickú sílu Európskej únie po krízach. Neviem, či dostatočne sme si uvedomovali dôsledky Brexitu. Ten Brexit priniesol negatívne dôsledky nielen pre Veľkú Britániu, ktoré sú, myslím, že čoraz javnejšie, ale má negatívne dôsledky aj pre Európsku úniu. Európska únia sa stala rozhodne ekonomicky slabšou, ako bola je to slabšie spoločenstvo, ako bolo pred Brexitom. Otázka je, ako by mala vyzerať geoekonomická politika Európskej únie. Opäť musíme sa zastaviť na tom, ako sa formovali vzťahy s veľkými hráčmi, a to sú Spojené štáty americké a v ostatnom čase aj Čína. Ak sa vrátime trošku do nie veľmi vzdialenej histórie, za Obamu
sa kvaltovalo, snažila sa dokončiť príprava zmluvy o obchodnom a investičnom partnerstve, v skratke TTIP. Nestihla sa dorokovať a určite môžeme mať na to rôzne názory. Ja osobne, keďže som sa tým pomerne dosť detailnejšie zaoberala, si v zásade myslím, že je dobré, že sa rokovania nedokončili a že sa tá dohoda odložila ad acta, pretože v tých negociáciách európski vyjednávači ťahali naozaj za kratší koniec. No a potom prišiel Trump, spomínali ste už, pán Gejs, Trumpa. Trump prišiel s heslom America First, prejavilo sa to v zavedení cieľ nielen na európske automobily, ale na rôzne iné produkty a tie diskusie, ktoré prebiehali medzi ním, Merkelovou a tak ďalej. No a prezident Joe Biden prišiel v lani v auguste so zákonom o znižovaní inflácie, ktorý je pozitívne, že chce podporiť zelenú transformáciu v Spojených štátoch amerických, ale na druhej strane má to nie celkom pozitívne dôsledky pre Európsku úniu, pretože prejavuje sa to určitou formou možno takého ekonomického nacionalizmu, možno, že je to silné vyjadrenie, ale v zásade ide o to, že vyčlenil niekoľko 100 miliárd, neviem, takmer 400 miliárd na to, aby podporil zelenú transformáciu s vyhodňovaním amerických firiem alebo tých firiem, ktoré investujú v Spojených štátoch amerických. Takže moja otázka je, aká by mala byť reakcia Európskej únie. Čítala som o tom, že možno miesto, alebo ako vis-a-vis America First postaviť cieľ Európska únia First. A zaujíma nás aj to, ako zabrániť tomu, čoho sa oprávnene Európska únia bojí, aby európski investori utekali do Spojených štátov práve preto, že ten Inflation Reduction Act im vytvára oveľa priaznivejšie, ukazuje sa takto, priaznivejšie finančné podmienky. A ešte možno na záver, keď sme na záverečnú otázku k tomuto, keď vznikla pandemická kríza, nie ľahko, ale predsa len vznikol finančný nástroj, ktorým sa financuje plán obnovy a odolnosti. Boli nejaké rokovania o tom, že by sa aj ku zelenej priemyselnej politike vytvoril nejaký nový finančný nástroj, ktorý by sa použil na financovanie zelenej transformácie priemyslu. Asi poprosím pána Gejsta, lebo vy sa zrejme týmto najčastejšie zaoberáte. OK, začnem odzadu. Doteraz sa diskutuje a v podstate na júnovom samite by mali zástupcovia členských krajín hovoriť o tom, ako financovať podporu európskeho priemyslu. Myslím si, že vytvorenie alebo cesta k vytvoreniu nejakého podobného nástroja, aký bol vytvorený v prípade COVID pandémie, je politicky zarúbaná. Okrem iného aj preto, lebo dlhové financovanie, a toto je dlhové financovanie, je neudržateľné, pokiaľ entita, ktorá dlho financuje, nemá vlastné samostatné zdroje peňazí. A Európska únia ich nemá. Rozpočet Európskej únie stále závisí od členských krajín, od toho, koľko ich budú ochotní dať. Zatiaľ tu nemáme schválenú akúkoľvek formu európskej dane, o ktorých sa hovorilo. Teoreticky možno takúto formu budú príjmy z tzv. Uhlíkového cla alebo z predaja emisných povoleniek, ale dovtedy, pokiaľ sa nevyrieši tento problém, vlastné samostatné zdroje, nezávislé zdroje pre európsky rozpočet, ktoré sú nezávislé od vôle členských krajín, od vôle aktuálnych vlád v členských krajinách, tak asi ťažko môžeme hovoriť o nejakej ďalšej vlne alebo nejakom ďalšom podobnom nástroji. Pokiaľ ide o to, či Európska únia sa prikloní k viac, povedzme, protekcionistickej hospodárskej politike, ja si myslím, že už sa to deje. A deje sa to pod tlakom okolností, tak ako ste spomenuli,
dnes je zrejmé, že Spojené štáty sú konkurent a Čína je riziko a my sa musíme vysporiadať s oboma týmito problémami. V prípade Spojených štátov to neznamená a asi by to ani nemalo znamenať a myslím si, že pre Európsku úniu by to bolo v tomto momente asi hospodársky zničujúce nejakú formu obchodného konfliktu. Preto európskych lídrov, alebo aj preto európskych lídrov tak vystrašila politika Donalda Trumpa. Ale zároveň si musíme uvedomiť, že vláda Spojených štátov tiež mení svoju hospodárskú politiku a je o mnoho viacej protekcionistická, než bola. Čiže myslím si, že je absolútne legitímne hľadať spôsoby, ako podporiť výrobu v Európskej únii, namiesto toho, aby sme niektoré veci dovážali, ako racionalizovať, skrátiť dodávateľské reťazce, ako podporiť európske technologické firmy, pretože to nás robí nielen hospodársky úspešnejšími, ale v prvom rade nás to robí, alebo to zvyšuje našu bezpečnosť. Čiže myslím si, že sa posunula tam výrazne diskusia a to, či to budeme volať strategická autonómia alebo nejako inak, to je v podstate, je to asi dôležité v nuansách, ale ako v zásade to nemení nič na fakte, že dnes tá hospodárska politika, priemyselná politika Európskej únie je úplne, teda je značne iná, než bola pred pár rokmi. Už tu nie je tá viera v globálny otvorený obchod, ktorý všetko vyrieši, v tom vždy budeme uspievať a viacej sa presadzuje, povedzme, prístup, ktorý dlhodobo presadzovalo Francúzsko a jeho predstavitelia, čo znamená cieľná podpora európskemu priemyslu, čo okrem iného podľa mňa vytvára podmienky, ktoré by mohli byť podobné podmienkam budovania sociálnych štátov v západnej Európe, kde tiež tá podpora domáceho priemyslu bola spojená s hľadaním nástrojov, ako udržať sociálny zmier, rovnováhu medzi prácou a kapitálom. To isté dnes, ak chceme, aby táto trajektória bola udržateľná aj sociálne a politicky, sa bude pravdepodobne musieť diať na európskej úrovni. Ďakujem. Neviem, kto bol prvý, ale asi pán Augustín, nech sa páči. Ďakujem. Súhlasím s tým, čo povedal Rado. Paradoxne spomeniem, práve včera TV odvysielala reportáž v tom duchu, ja sa pokúsim interpretovať stručne naratív tej reportáže, že z Európskej únie teda sa stane skanzen, odkiaľ budú postupne odchádzať všetky firmy, práve kvôli tomu, že čo je pravda, nie sme schopní dnes nakupovať lacné fosílne energie, na ktorých mnohé sektory ekonomiky stále stoja. Ale predovšetkým teda sú to tie unáhlené rozhodnutia v oblasti dekarbonizácie ekonomiky a že teda v konečnom dôsledku Európska únia zaplatí za svoju zelenosť. A to je podľa môjho názoru falošne postavená dilema, do ktorej nás budú stavať aj mnohí politici, ktorí teda budú viniť Európsku úniu z toho, že teda môžeme si práve tou zelenou politikou, ktorú razí Európska únia, a už sa to deje priamo, čiže treba odolať tomu, aby sme takejto falošnej dileme neuverili. A len doplním možno to, že nezačali Spojené štáty s tou protekcionistickou politikou. Ono v podstate komisia von der Leyenovej má od začiatku tú tendenciu raziť protekcionistický kurz. Ona ho nastolila v podstate ešte pred covidom, keď si spomenieme mechanizmus kompenzácie uhlíka na hraniciach, ktorý v podstate má motivovať zahraničných výrobcov a dovozcov z Európskej únie, aby znížili emisie uhlíka. Čiže opäť protekcionizmus v obchodnej politike. Potom je tu ten nový návrh, ktorý počíta s tým, že ak produkcia z niektorých komodít ako kakao, káva, palmový olej, soja alebo kaučuk, v neposlednom rade drevo spôsobuje odlesnenie, tak nebude môcť byť umiestnená na trh Európskej únie a nemôže sa stať surovinou výroby ďalších produktov. To je niečo, čo čaká Európsku úniu v blízkej budúcnosti. Tento návrh je na stole. Čiže opäť iná podoba toho obchodného protekcionizmu. Čiže áno, tie odpovede, ktoré EÚ dnes dáva, sú protekcionistické a čo svojím spôsobom z hľadiska aj znižovania tej uhlíkovej stopy, preorientovanie sa na tú regionálnu alebo lokálnu výrobu, lokálne zdroje, to je to, čo skôr hodnotím ako krok správnym smerom. Ďakujem. Neviem, či to slovo protekcionistické nevyvolá určitú reakciu, ale nech sa páči, Boris.
Ja súhlasím s tým konceptom, že sa presadzujú protekcionistické politiky, ale nepokladám to za niečo tragické, alebo čo by malo vyústiť do niečoho totálne negatívneho, kým sa pohybujeme v nejakej možnosti negociovania, vyjednávania, ale skôr mi ide práve o to, aby Európska únia v tom vyjednávaní mala silnejšiu pozíciu, aby tá pozícia bola, a teraz sme pri tom kľúči, to, o čom tu debatujeme a o čo nám všetkým ide, je vlastne, aby sme boli minimálne tak silní, ako sú Spojené štáty americké. Aby sme vedeli klásť si svoje vlastné podmienky, kde potom samozrejme aj ten protekcionizmus sa môže ukázať, že aha, aj Američania začnú ustupovať, pretože zistia, že to bude mať negatívne dopady na ich vlastnú ekonomiku a vzniknú nejaké dohody a tie dohody môžu napokon prerásť až zase to, čo Rado spomenul, až do určitých univerzálnych pravidiel, ktoré aj tak, keby fungovali, nerobme si ilúzie, vždycky nastanú konflikty a to zase riešia arbitrážne spory. Ale sú tie arbitrážne spory regulované samozrejme prijatými pravidlami všetky. Ja si myslím, že napokon k tomuto vyústi, ale chcel som zdôrazniť to, že vlastne my tu všetci štyria diskutujeme o to, ako z Európskej únie vlastne urobiť zoskupenie také silné, ktoré je schopné odolávať tlaku Spojených štátov amerických na jednej strane a čínskym niektorým finančným, napríklad aj menovým operáciám, alebo povedzme čínskej obrane trhu. To bola aj jedna z úloh Macrona, prečo išiel do Číny a prečo išiel aj so šéfkou Európskej komisie, pretože Čína má takisto ochranárske opatrenia, také silné, že vlastne ten trh nie je pre európsku produkciu dostatočne otvorený, dostatočne voľný. Aj preto máme len tých 9% vývozu do Číny a nemáme viac. A ja si veľmi dobre pamätám, keď som bol ešte poslanec, sme riešili problém, či uznať čínsku ekonomiku za voľnú, slobodnú trhovú ekonomiku, alebo nie, lebo z toho vyplývajú mnohé aspekty. A stálo to tak pol na pol. Nebolo to rozhodnutelné, pretože čínska vláda si stále zachováva možnosť zasahovať do fungovania vnútorného čínskeho trhu a v podstate veľmi arbitrárnym spôsobom, svojvoľným spôsobom, ktorý je nevypočítateľný pre pôsobenie určitých firiem. Ale vrátim sa ešte raz znovu k tomu, teda, že vlastne bojujeme o to, aby sme boli rovnocenný a rovnako silný partner, ako sú Spojené štáty aj vo svetovom meritku. A to napríklad je absolútny rozdiel, keď sa tu spomenul BRICS, zoskupenie Ruska, Číny, Brazílie, Indie a Južnej Afriky. No to je zoskupenie, ktoré je voľným, povedal by som skoro debatným krúžkom, ktorý ad hoc príjma isté opatrenia, ale vnútorne není založený na žiadnej integrácii. Tam žiadna reálna integrácia neprebieha a aj to, čo založili tú spoločnú investičnú banku, no poviem to úplne otvorene, je tak podkapitalizovaná, že nevie robiť skutočne veľké finančné operácie. A teraz tá posledná veta, ktorou by som možno aj chcel otvoriť ešte diskusiu. Ja si myslím, že aby Európska únia mala tú silu byť rovnocenným partnerom USA aj Číny, sú potrebné, ja myslím, že 3 také ako závažné kroky. Rado spomenul ten samostatný rozpočet. Áno, Európska únia potrebuje, aby bola schopná rýchlych operatívnych aktivít aj na ekonomickom poli, potrebuje mať vlastný rozpočet. Ako to urobiť, to je vec špecialistov, ekonómov. Druhé, a vyšiel s tým už pred 10 rokmi muž, ktorého som mal veľmi, veľmi rád, to bol Jean-Claude Juncker. A to je presne otázka, ako urobiť z eura svetovú menu, ktorej význam je práve v tom, aby nebola závislá od dolára, aby proste jednoducho a Európska únia aj svojim obchodným postavením, aj svojou ekonomickou silou má na to, aby euro mohla byť skutočne svetová mena, čo je hlavne veľmi, veľmi významné pre jednotlivé podniky, ktoré tým pádom nie sú vždycky závislé od toho, akým spôsobom americká vláda používa dolár pre podporu jej politických aktivít. No a
tretia oblasť, ktorej sme sa ešte nedotkli, to je samozrejme vytvorenie európskeho obranného systému so svojou vlastnou armádou a samozrejme aj s tým, a to je zase tá Macronová politika, aj toho spriemyselňovania na báze Európskej únie ako celok, vytvorenie aj vojensko-priemyselného komplexu, ktorý vlastne by bol nie len ten, ktorý by vytváral veľkú geopolitickú silu EÚ, ale bol by zároveň aj niečím, čo je ako vedľajší produkt, by mal byť na špici technologického pokroku. Pretože to, kde Európska únia zaostáva vo vzťahu k Číne a USA, je dôsledkom práve toho, že aj v Číne, aj v USA veľké technologické pokroky sú bočným výsledkom práve vojenskej síly jednej aj druhej krajiny. Tak to som len také 3 námety dal k tomu, že kde by Európska únia mala urobiť kroky dopredu. K jednému, alebo obidvom sa ešte možno vrátim z tých 3. Nech sa páči, Rado. Hej, ak môžem iba dodať, aby nevznikol mylný dojem z toho, čo som hovoril, protekcionizmus je absolútne legitímnym nástrojom ekonomickej, obchodnej politiky. Ak je používaný správne, môže pomôcť nielen Európskej únii, ale môže pomôcť aj globálnemu ekonomickému systému. On v podstate môže mať 3 ciele a tie sú vždy kombinované. Prvým je samozrejme chrániť domáci biznis, domácu zamestnanosť. No, to robí každá krajina do istej miery, robí to Spojené štáty, robí to Čína. Mala by sa to snažiť robiť aj Európska únia. Druhý, a ten je podľa mňa omnoho ešte dôležitejší, veci ako je uhlíkové clo alebo zákaz deforestácie či zákaz využívania otrockej práce v dodávateľských reťazcoch. To je spôsob, ako presadzovať vlastné normy v zahraničí. Pretože a s tým teraz sa prichádzam k tomu tretiemu dôvodu, ak iba vyvezieme špinavú výrobu niekde von do zahraničia, tak v podstate my nedodržiavame svoje vlastné princípy, pretože dovážame tie výrobky vyrobené s vysokou uhlíkovou stopou alebo s otrockou prácou. Čiže tretí dôvod, alebo tretí dôvod, prečo môže byť užitočný protekcionizmus, je práve to, aby sme dokázali dôsledne presadzovať aj voči sebe princípy, ktoré hlásame a ku ktorým sa hlásime. Čiže dekarbonizácia nemôže znamenať to, že výrobu ocele, tú najšpinavšiu výrobu ocele vyvezieme do Číny. Ak dovezieme z Číny nejakú oceľ, musí byť vyrobená s porovnateľnou uhlíkovou stopou, ako keby bola vyrobená v Európe. Vtedy je to férové voči európskym výrobcom a zamestnancom v tých firmách, ale zároveň vtedy je to férové voči našim vlastným princípom. To bola moja rýchla reakcia na pána Augustína, že protekcionizmus nemusí mať vždy len nejakú negatívnu konotáciu, lebo skutočne uhlíkové clo má prispievať aj boji s klimatickými zmenami a mohli by sme pokračovať, že fair trade ochraňujeme pracovné podmienky tých ľudí, ktorí, z tretích krajín a tak ďalej a tak ďalej. Ale chceli ste ešte niečo povedať, lebo ja by som sa chcela zastaviť pri 2 momentoch, ktoré ste, pán Zelan, naznačili. Vieme, že Čína už dlhodobo robí politiku merkantilizmu. To znamená, že podporuje export a snaží sa zamedziť dovoz, aby sa podporila domáca produkcia. To boli tie čísla, tých 9% európskeho dovozu do Číny, ale naopak, keď sa pozrieme na číslo, koľko dovážame z Číny do Európskej únie, tak to číslo podiel na dovoze do EÚ predstavuje skoro 21%. Čiže to je tá nevyrovnanosť, tá nerovnováha. Ale ďalší moment je to, že Čína sa stáva aj významným konkurentom na európskom trhu. Dováža sem produkciu, povedali sme si to číslo, ktorá častokrát vytláča alebo likviduje európsku produkciu, pretože je lacnejšia. Lacnejšia je preto, že v Číne sú ešte stále, aj keď sa zvyšujú, zlepšujú, ale sú stále nižšie normy na ochranu životného prostredia. Priemerná mzda je stále nižšia, aj keď, povedzme, mzdová úroveň v Číne tiež išla výrazne hore, pretože ďalej je tam
veľká časť je tam priemyslu v rukách štátu, to znamená, je tam štátna pomoc, ktorá je prísne regulovaná v Európskej únii, takže ľahšie sa im potom na európskom kontinente súťaží. Ale ďalšia vec je, že Európska únia sama niekedy nie celkom uvážene otvára vstupu čínskych investorov aj tam, kde by to mala asi 3-krát si zvažovať. Ja sa vrátim do gréckej krízy, dlhovej krízy, keď jedna z tých podmienok trojky, ECB, Medzinárodného fondu a Európskej komisie bolo privatizovať. A vlastne Grécko prinútili, aby privatizovalo svoj prístav Pireus. No a ten, kto bol investorom, sa stala Čína, že? No a teraz pred pár dňami Šolcová vláda súhlasila, aby som sa nepomýlila, že čínska spoločnosť COSCO sa stane takmer 25% vlastníkom prístavu v Hamburgu. Vyvolalo to tiež značné reakcie. No, takže treba si uvedomiť, že aj my sami vytvárame Číňa rôznymi inými možno cestami. Jej oveľa väčší priestor u nás, ako my máme priestor v Číne. Ale ja by som chcela ešte jedného momentu sa dotknúť a ten sa týka našej energetickej závislosti. Pán Gejs povedal o tom, že áno, no tak bohužiaľ vojna na Ukrajine spôsobila, že ruský dodávateľ energetických zdrojov sa stal nežiaducim, tak by som to povedala. No, keď ale sa dotkneme, povedzme, ropa to je možno menej zložité, ale zložitejší je samozrejme plyn. Plyn, na ktorom sme ešte stále závislí aj my, na Slovensku, veľká závislosť bola nemecká a tak ďalej. Ale treba si uvedomiť, že dneska je tam snaha diverzifikovať dodávateľov LNG, ale najväčšia časť dovozu je tu z USA. Takže opäť otázka je, aby sme sa nestali závislí na dovoze LNG práve zo Spojených štátov amerických. Ale možno, že ešte jednu vec by som poprosila pána Gejsta. Ten Európsky týždeň, kedy to býva v nedeľu v takom čase, myslím, že okolo po 12. hodine po správach v Slovenskom rozhlase. Posledný Európsky týždeň sa zaoberal okrem iného aj liečivami. Keďže Európska únia bude musieť sa snažiť o zvýšenie sebestačnosti dovozu nielen energetických zdrojov, ale rôznych kritických surovín, že ak chceme výraznejšie zasiahnuť do využívania obnoviteľných zdrojov na energetické účely, tak to bude potrebné. Čípy takisto. Teraz Nemecko ide poskytovať jednu kolosálnu dotáciu pre budovanie, ale to sa týka batérií, nie čipov. No, ako je to s liečivami? Môžete len veľmi stručne, lebo je to veľmi konkrétna otázka, nechcem tým zdržovať, ale myslím, že nás to zaujíma, lebo máme na trhu máme naozaj nedostatok mnohých liečiv. Chcete odpovedať? Hej, no ako stručne. Je to jeden z ďalších sektorov, kde európske krajiny v podstate zanedbali otázku nejakej domácej dostupnosti. V mnohých oblastiach sme boli závislí od dovozu z tretích krajín a riešením je samozrejme okrem iného podpora domácej výroby a nielen to, ale aj vytvorenie systému, ktorý dokáže napríklad regulovať to, v ktorých krajinách farmaceutické firmy reálne umiestňujú lieky, keď dostanú autorizáciu na to, aby mohli tie lieky umiestniť na európsky trh, pretože to sa neumiestňuje vo všetkých krajinách naraz, ale oni majú svoju vlastnú politiku. Čiže ten tzv. Nedostatok liekov sa týka niektorých krajín viac, niektorých menej. Čiže stručne povedané, tá medzinárodná alebo ten globálny rozmer je v tom, aby sa posilnili výrobné kapacity v Európe. Sa trošku ešte aj dotknem toho LNG, iba sa k tomu vrátim.
Myslím si, že tuto nám nejaká závislosť od Spojených štátov nehrozí z dvoch dôvodov. Poprvé, ich pozícia je o mnoho slabšia, než bola pozícia Ruska vo vzťahu k najmä niektorým krajinám. Rusko nebolo veľkým dodávateľom zemného plynu do Španielska, ale bolo v podstate jediným dodávateľom zemného plynu do krajín strednej východnej Európy a veľkým dodávateľom zemného plynu pre Nemecko. Dnes LNG Spojené štáty sú dôležitým zdrojom, ale sú tu aj iné krajiny. To je po prvé. Po druhé, spôsob, akým ho dodávajú, to znamená v podstate preprava tankermi a potom jeho v tekutej forme a potom jeho pumpovanie do infraštruktúry je niečo iné, ako bol dodávaný ruský plyn, ktorý proste bol dodávaný dvoma dominantnými potrubiami. Čiže je to, ak by sa čokoľvek stalo s dodávkami zo Spojených štátov amerických, akýkoľvek problém, ľahšie ich nahradíme nejakými inými dodávkami. Samozrejme, nebolo by to úplne jednoduché, nebolo by to lacné, ale bolo by to určite lacnejšie, než keď Slovensko muselo nahrádzať dodávky ruského plynu. Ale potom je tu tretia vec, a to je, že riešením našej závislosti na fosílnych palivách z Ruska nie je naša závislosť na fosílnych palivách z iných krajín, samozrejme. Európska únia musí z strategických dôvodov, ale predovšetkým z environmentálnych dôvodov investovať do hľadania a využívania jednak lokálnych udržateľných zdrojov, ale aj do zvyšovania energetickej efektívnosti. Dnes sa skôr ukazuje, že mnohé z investícií do LNG infraštruktúry sa stanú v priebehu 10 ročia zbytočnými. Čo je problém pre investorov, problém pre verejné financie, ktoré kryli tieto investície vo forme rôznych záruk. Myslím si, že o mnoho viac by sme mali hovoriť a o mnoho viac by sme mali podporovať proste lokálnu produkciu z obnoviteľných zdrojov. Aj keď chápem, keď potrebujete z roka na rok zmeniť dodávateľa, tak asi neviete vybudovať tak rýchlo obnoviteľné zdroje, ale mal by tu byť jednoznačný drive. Ideme k obnoviteľným zdrojom a nie premýšľame o tom, ako nahradíme ruský plyn plynom od niekiaľ. Som veľmi rada, že ste to povedali a prizvukovali. Pán Augustín, nech sa páči. Tiež krátka poznámka v podstate k tej diverzifikácii fosílnych palív, hlavne teda toho plynu, kde samozrejme je dobré, že to Európska únia robí, ale samozrejme začíname dovážať ten plyn aj od krajín, ktoré sú hodnotovo úplne niekde inde ako Európska únia. A tu ma trošku mrzí práve tá dvojtvárnosť Európskej únie, kde dokážu mnohí politici, aj slovenskí europoslanci, a príde mi to pri niektorých, že to je akoby jediná politická agenda kritizovať Čínu za dodržiavanie ľudských práv, ale v prípade dovozu plynu, tak tu sú zrazu ľudské práva nekritizovateľné. Mám konkrétne na mysli to, ako sa Európska únia začala spoliehať na azerbajdžanský plyn, kde v podstate pomáhame financovať autoritársky režim prezidenta Alijeva. Minulý rok bolo podpísané memorandum, ktoré predpokladá, že zo súčasných 8,1 miliardy rozšírime tú kapacitu južného plynového koridoru z Kaspického mora na 20 miliárd metrov kubických ročne, čo je viac než teda ako dvojnásobok, ak sa preukáže, že to je teda ekonomicky udržateľné. A v tomto smere nenapomáha nejakej tej reputácii Európskej únie globálnej to, ako možno selektívne alebo dvojtvárne pristupujeme, alebo koho kritizujeme, ako ho kritizujeme, kedy nám to vyhovuje a kedy nám to nevyhovuje. Je to asi tak. Pán Zala, nech sa páči. Ja áno, nadviažem na toto, teda predovšetkým tá otázka Číny a vrátim sa aj k tomu Azerbajdžanu. Ako ste spomenuli, pani Šmignerová, áno, je tu otázka a zase musím spomenúť toho Junckera a možno Rado bude vedieť, ako sa to vyvinulo. Ja už neviem, ako je to posledné 2 roky. Už Juncker ako šéf komisie vyšiel s návrhom, aby si Európska únia skoncipovala európske objekty, ktoré sú vyslovene strategickým záujmom Európskej únie tak, aby Európska únia mohla mať slovo aj v tom, aký typ investora je možné do týchto strategických objektov vlastne pustiť. A nejde vôbec o to, že by bolo treba obmedzovať nejakým spôsobom tento relatívne voľný svetový obchod,
ide a Junckerovi skôr išlo o to, aby si cez toto Európska únia na úrovni Európskej únie definovala strategické záujmy. Čiže nie len strategické záujmy jednotlivých štátov, ako Rado úplne na začiatku poznamenal, že povedzme mnohokrát tie strategické záujmy sú presadzované tými najsilnejšími krajinami Európskej únie. Pokiaľ by sme mali na úrovni Európskej únie definované strategické záujmy, tak už potom by sme skutočne nemuseli mať obavu, že si niečo navyše presadí Nemecko, alebo Francúzsko, alebo Španielsko, alebo Taliansko. Čiže to je tento moment. A samozrejme myslel aj na čínske, ktoré v tom čase pred 10 rokmi boli veľmi mohutné čínske investície do európskej ekonomiky. Ale už to bola tá tendencia, ako vytvoriť aj predstavu, čo je európsky záujem. No a pokiaľ sme samozrejme pri tom Azerbajdžane a Číne, nepochybne je tu dvojitý meter. Ale zase musím poznamenať, lebo Azerbajdžan som mal dosť pod drobnohľadom ako poslanec Európskej únie. Nie je všetko v poriadku s ľudskými právami v Azerbajdžane, ale keby som to zobral, že porovnávam s Čínou, tak skutočne tá Čína vyjde podstatne horšie, ako by vyšiel ten Azerbajdžan. A nechcem teraz rozoberať špecificky problematiku Azerbajdžanu, ale tá otázka tých ľudských práv je tam naštrbená v mnohých veciach, vo vzťahu povedzme k oponentom, k novinárom, možno sa tam nájdú aj nejakých pár politických väzňov, ale nie je to porovnateľné s masívnym porušovaním ľudských práv v Číne a už vôbec nie s konceptami takej politiky, povedzme, ako Čína vedie voči Ujgurom vo vnútri Čínskej republiky. Takže je tu aj tento jemný rozdiel, ale samozrejme ekonomické záujmy v tomto prípade skutočne hrajú dominantnú rolu. A ešte ak sú spojené s geopolitickými, tak skutočne sú dominantné. Tak nie je to len Azerbajdžan, je to aj Katar a mohli by sme menovať ďalšie štáty. Rado, nech sa páči. K tým investíciám do strategických podnikov alebo sektorov v členských krajinách, problémom trošku je, že kompetencie európskych inštitúcií sú v tomto obmedzené. Oni môžu hodnotiť, do akej miery akákoľvek akvizícia môže ohroziť fungovanie jednotného trhu, ale v zásade tieto investičné rozhodnutia sú v rukách členských krajín, respektíve niekedy sú to iba firemné rozhodnutia. Čo je ale pozitívom je, že sa vytvára minimálne systém, ktorý kontroluje takéto investície, že tie investície nie sú iba komerčným rozhodnutím. Hovoria do toho aj vlády a hovoria do toho aj európske inštitúcie. Bohužiaľ, nie vždy to znamená, že taká investícia nebude. Prípad Hamburgu Európska komisia upozorňovala Nemecko, že sú tu rizika. Napriek tomu sa nemecká vláda rozhodla pokračovať s touto investíciou. Čiže v tejto oblasti je to stále do značnej miery na členských krajinách. A už iba k tej realpolitike, samozrejme, Katar nie je nejakým pekným režimom. A určite tá otázka ľudských práv je tam o mnoho horšia ako v Azerbajdžane. Nehovoriac o tom, že polovica populácie tam trpí ako diskrimináciou a v podstate sú občiankami druhej kategórie plus mnohé iné veci. Je to vždy aj otázka realpolitiky. Katar nie je strategickou bezpečnostnou hrozbou takou, ako je Rusko. Azerbajdžan nie je strategickou bezpečnostnou hrozbou. Dnes sa skôr Európska únia snaží ako keby pripútať si viac Azerbajdžan, o ktorý má záujem, politický záujem, geopolitický záujem aj Turecko. Samozrejme, chce tam hrať svoju úlohu aj ďalej Rusko. Čiže je to vždy aj takáto hra. Tá hra nie je nikdy úplne čistá. Preto hovorím, že v podstate tým najlepším, čo by sme mohli urobiť, je vzdať sa závislosti na fosílnych palivách. A potom je tu ešte ale aj druhá vec, že zelená transformácia nemôže znamenať, že nahradíme závislosť od fosílnych palív závislosťou na lítiu, kobalte a tak ďalej, ktoré sú jednak buď kupované od autoritárskych režimov, ktoré môžu byť pre nás hrozbou, ako je Čína, alebo kupované od krajín, kde je využívaná otrocká detská práca a tak ďalej. Čiže
my by sme mali v tejto zelenej transformácii a v snahe zbaviť sa závislosti od fosílnych palív a dekarbonizáciu ekonomiky hľadieť aj na túto časť a tam, kde je to možné, hľadať nové inovatívne riešenia, ktoré sa budú opierať o domáce zdroje a tam, kde je to možné, ešte viac sa skôr pozerať na to, či nemôžeme znížiť našu spotrebu, nie nahradzať spotrebu jedného spotrebou niečo iného. Ďakujem. Len krátko na margo toho, čo hovoril pán Zala o Junckerovej, myslím, že druhá to bola podmienka, kde ste hovorili, aby sa euro stalo svetovou menou. Zrejme ten proces bude oveľa dlhší, jak sme si pôvodne predstavovali. Je síce pravda, že Európska únia sa podieľa na svetových obchodných platbách takmer rovnako ako Spojené štáty americké a jej podiel na svetovom HDP sa blíži tomu, aký je podiel Spojených štátov amerických. Ale keď pozrieme sa, aký je podiel US dolára na finančných transakciách, ktoré sú niekoľko stonásobne väčšie, ako je globálny HDP, tak tam jednoznačne dlhodobo dominuje US dolár. Takže môžeme si zatipovať, že kedy sa euro stane rovnocennou svetovou menou, ako je US dolár, a či ho nepredbehne ešte čínsky juan. Ak chcete, môžete tipovať, ale ak nechceme tipovať, tak posunieme sa ďalej. Chce niekto zatipovať? Ja som si voľakedy myslela, že to bude zhruba 2020, no ale ešte sme veľmi ďaleko odtiaľ. Ale to už bolo dávno, čo som si to myslela, takže netrafila som sa vôbec. Dobre, takže môžeme prejsť k tretej téme. Máme ešte nejaký čas na to. A tá sa týka práve kľúčové otázky európskej strategickej autonómie v zahraničnej politike a v obrannej politike. Mnohého sme sa už vlastne dotkli. Ja len zopakujem, že diskusia o strategickej autonómii začala niekedy v 90. rokoch a podľa údajov, ktoré sa im podarilo zistiť na britsko-francúzskom samite v Saint-Malo, čo je krásne francúzske mesto na pobreží Atlantiku. No a od rozhodnutia o Brexite a s novými výzvami v transatlantickom partnerstve sa o nej začalo hovoriť v širšom kontexte, a to aj v kontexte nielen bezpečnostnej politiky, ale aj ekonomickej, sme sa toho dotkli, zahraničnej a tak ďalej. A zaujímavé je, že v európskych dokumentoch sa používa termín strategická autonómia, používa ho napokon aj francúzsky prezident. A Berlín preferuje termín európska suverenita. A ešte jednu dosť čerstvú informáciu, otázku strategickej autonómie nedávno opakovane otvoril Macron v Hágu, podľa ktorej by si Európska únia mala formovať svoj osud sama. Spomíname si, že jeho vystúpenie vtedy narušovali protestujúci proti dôchodkovej reforme, lebo to bolo krátko potom, ako vo Francúzsku prijali dôchodkovú reformu. No a mám tu jeden úryvok z jedného článku, ktorý myslím, že stojí za to rýchlo prečítať. Jeho autorom je britský novinár, spisovateľ Edward Lucas, ktorý v denníku N 6. decembra 2018 uverejnil článok pod názvom Európska strategická autonómia je preľud. Argumentoval takto. V teórii by sa Európa rada osamostatnila, ale v praxi je stále impotentnejšia. Snahu Európskej únie po strategickej autonómii, čo je od roku 2016 oficiálna súčasť jej zahraničnej politiky, označuje za európske zúfalstvo. Argumentuje, že sú to Spojené štáty, ktoré poskytujú Európe jadrový dážnik, platia účty za bezpečnosť kontinentu. Na ich pleciach leží bremeno globálneho vodcovstva,
dohadovanie sa s Čínou a boj proti terorizmu. Sú to Spojené štáty, ktoré sa snažia udržať Západ na prvom mieste vo vesmíre, v umelej inteligencii i na iných technologických frontoch, ktoré budú určovať vývoj v tomto storočí. No, myslím, že je to dostatočne provokatívne, čo napísal Edward Lucas. Takže skúsme sa zastaviť teraz pri tej prvej časti, a to je zahranično-politické vzťahy. A napokon už sme o tom v iných súvislostiach hovorili, či musí Európska únia, či je Európska únia odsúdená na to, aby bola vo vzťahu k Spojeným štátom americkým zahranično-politických vzťahov takej naozaj submisívnej polohe. Ja len chcem povedať, že už sme sa dotkli aj toho, že že Spojené štáty americké pomaličky zrejme vycúvávajú z Európskej únie. Oveľa väčší význam prikladali Európskej únii v čase studenej vojny, kedy Európska únia bola takou bránou proti rozširovaniu východného alebo jak sme to nazvali, komunistického režimu do západnej Európy. Dneska túto úlohu už Európska únia neplní. Takže v zahranično-politickej oblasti to je len jeden rozmer toho, čo vlastne sme diskutovali. Ako to vyzerá so strategickou autonómiou v zahranično-politickej oblasti. Nech sa páči, pán Augustín. No, ak si to ale aj naozaj premietneme, povedzme na tú súčasnú situáciu vojny na Ukrajine, či sa to niekomu páči alebo nie, Európa je závislá od americkej priazne a podpory, pretože ak si predstavíme tú situáciu, že v dôsledku zmeny politickej klímy v Spojených štátoch, napríklad potenciálne víťazstvo Trumpa v budúcich prezidentských voľbách, to, že by sa Spojené štáty stiahli z tohto konfliktu a prestali by Ukrajinu podporovať, pre Európu by to naozaj malo kritické dôsledky v súčasnej situácii. Takže je to taká pravda, ktorá sa nevyslovuje jednoducho, ale my naozaj teda stále sme v tom tieni dážnika Spojených štátov. A dokonca aj ten Macron, ktorý povedal všeličo pri rôznych príležitostiach, v januári v rozhovore teda s novým českým prezidentom to povedal, pripustil to, že ako on uvažuje v podstate o tej strategickej autonómii, tak je to stále akoby v kontexte NATO. Teda, že Európa by mala byť schopná konať v rámci NATO a zabezpečiť aj veliteľské kapacity, ktoré by umožnili Európskej únii spoločne uskutočniť rozsiahlu operáciu práve v situácii, ak tie USA by sa začali obzerať niekde inde. A tu Macron odkryl aj tými do určitej miery nešťastnými výrokmi v Číne a potom v Hágu odokryl pokrievku a tu sa ukazuje, že Európska únia, členské štáty vôbec to nevidia takto a sú veľmi rozdelení európski lídri, veď napokon poľský premiér Moraviecký reagoval na to pomerne ostro. Miesto strategickej autonómie navrhujem vybudovať so Spojenými štátmi strategické partnerstvo. Čiže máme tu Poliakov, ktorí idú budovať jednu z najsilnejších európskych armád. Máme tu pobaltské štáty, máme tu krajiny V4, čiže sú tu štáty, pre ktorých je intenzívne partnerstvo a tá bilaterálna spolupráca so Spojenými štátmi alebo už v rámci NATO alfou a omegou. A tu zrejme teda ten Macron narazil a vôbec tu nepanuje konsenzus v tejto otázke. Čiže akákoľvek strategická autonómia naráža na predstavy, ktoré majú krajiny V4 o spoločnej európskej obrane a potom samozrejme aj pobaltské štáty. Ďakujem. Pán Zál, môžem sa vás aj konkrétne opýtať, má strana európskych socialistov vytvorený nejaký názor na koncept strategickej autonómie alebo nie? Lebo vy ste sa vyjadrili v niektorom z komentárov pre Pravdu, kde ste viac menej sa pozitívne vyjadrili k tomu, čo Macron
povedal Číňa, možno aj Hágo, Číne určite. Tak ako to je? No, ja to, čo tu prezentujem, sú moje osobné názory a vždy ich prezentujem ako moje osobné názory. Ten diapazón názorov v rámci strany európskych socialistov a teda aj frakcie asi v Európskom parlamente je rovnaká široká, ako tu my diskutujeme. Čiže pohybuje sa presne podľa toho, ktorý štát má aké záujmy, to je jedna stránka veci. A pohybuje sa aj podľa toho, kto si ako vie, ktoré spolupráce predstaviť. Ja sa vrátim ale k tomu, pani Šmignerová, čo ste spomenuli cez Edwarda Lucasa. Poprvé, Edward Lucas, ktorého sledujem, je typický autor, ktorý sa pohybuje v tom, čo by som nazval angloamerickou paradigmou a posudzuje všetko z tohoto uhlu pohľadu. Ale v istom popise reality má pravdu, ale otázka je, či je Európska únia odsúdená na to, aby bola vo väčšnej závislosti od strategickej sily Spojených štátov amerických. No odsúdená na to nie je, pretože z hľadiska ekonomickej sily má rovnaké možnosti, ak nie väčšie, ako Spojené štáty americké. Je to skutočne jeden veľký trh, ktorý skutočne má aj hospodársky základ, ale dneska inštitucionálne usporiadanie Európskej únie všeličo umožňuje. Ide len o to, aby sa lídri 27 na niečom reálne dohodli a urobili nejaké reálne kroky. Vráťme sa teda k tomu Macronovi. Napokon Macron je z liberálnej politickej dielne. Není to ani socialista, ani konzervatívec, ale chápe veľmi silne jeden moment, a ktorý si u neho oceňujem, že nejde do polohy ako Poliaci zdôrazňovať svoje geopolitické záujmy Francúzska, ale stavia sa do pozície, že tieto záujmy sú realizovateľné jedine prostredníctvom Európskej únie a majú jedine európske riešenia. A to je podľa mňa oveľa rozumnejšie ako to, čo pán Augustín spomenul, teda, lebo u Poliakov je to presne tak, ako povedal. Čiže keď sa vrátim k tomu, čo povedal v Číne, a podľa mňa to povedal veľmi šťastne. Ja si nemyslím, že to povedal nešťastne, mnohí to teda takto kritizujú. Povedal na rovinu, že strategické záujmy Spojených štátov amerických sa pohybujú v indo-pacifickom priestore, čo je realita. To je aj realita ich postavenia, aj ich realita sféry, v ktorej pôsobia. Európa je inak situovaná. Európa má iné záujmy a iné priority, inú hierarchiu hodnôt. A teraz, keď si zoberieme skutočne do úvahy to, Spojené štáty to nebola len Trumpova. Trump to robil takým hysterickým a arogantným spôsobom, ale už Obama veľmi, vlastne keď skončil ten veľký protiteroristický zápas, ktorý držal Európu a Spojené štáty za Bushových čiast dohromady, keď toto skončilo, aj Obama začal postupne hovoriť o tom, že Európa je síce najdôležitejší partner Spojených štátov, ale veci, ktoré sa dotýkajú európskeho kontinentu a priláhlých častí, si musí Európska únia riešiť sama. Nemôže byť to ani Američanom nevyhovuje, aby sme v každej veci na nich viseli. Čiže podľa mňa priestor na to, aby si Európska únia ako celok uvedomila, že potrebuje vytvoriť toto, a to môže byť v súlade dokonca so strategickým partnerstvom so Spojenými štátmi, ale nie tak, že som závislý na tom, ako sa Spojené štáty rozhodnú. A Macron má pravdu aj v tom, že je to výrazné, by to bolo podporenie aj európskej ekonomiky. Veď ak by sme išli budovať európsku armádu, tak vytvorenie európskej armády si samozrejme vyžaduje aj vznik toho vojensko-priemyselného komplexu, o ktorých sme hovorili, a to by si vyžiadalo aj novú dielbu práce vo výrobnej sfére, tak, aby sme skutočne boli schopní ten systém, ktorý Európska armáda potrebuje, vedeli vyrábať. A je úplne nelogické, a na to existujú detailné štúdie,
ktoré ukazujú, že v rámci Európskej únie my vyrábame, ja neviem, 42 druhov tankov a Spojené štáty vyrábajú 2. Vyrábame 17 typov lietadiel vojenských, pritom Spojené štáty vyrábajú 2 kusy. Čiže tá diverzifikácia tu je úplne nezmyselná a berie nám zdroje. Navyše, my v rámci Severoatlantickej aliancie každý musíme mať svoju armádu, každý jeden členský štát vyzbrojený plnej schopnosti obrany. No predstavme si, že by toto robili Spojené štáty americké, že by Texas, Utah, ja neviem, Florida, každá mala svoju armádu a musela ju vyzbrojovať v plnej štruktúre obrany svojho územia. Veď to je totálny nezmysel. A my na tomto nezmysli žijeme stále. A teraz poviem tú poslednú vec, lebo konzervatívci veľmi často aj v Európskom parlamente operovali tým, že my sa musíme ako jednotlivé štáty spoľahnúť na Severoatlantickú alianciu. No nie je to pravda. Európska únia ako celok môže byť súčasťou Severoatlantickej aliancii, veď to je zmluvný vzťah. To nie je štátny útvar, to nie je usporiadanie nejakého štátneho celku. To je normálna obranná zmluva na základe zmluvných pravidiel. Čiže nič nebráni tomu a napokon, myslím, pred 3 rokmi Európska únia aj podpísala určité deklaratívne memorandum so Severoatlantickou alianciou, kde upravuje vzťahy medzi sebou. A moja posledná poznámka, lebo ja sa budem musieť s vami rozlúčiť, mám jednu inú diskusiu ešte v televízii. Posledná poznámka k tomu Poľsku. To Poľsko je dokonalým prípadom, o čom diskutujeme. Poliaci totiž vždy mali záujem mať osobitné vzťahy so Spojenými štátmi americkými, a to práve preto, že vždycky mali záujem o určitý typ stredoeurópskej hegemónie. A na tom pod touto vládou veľmi intenzívne pracujú. Tá predchádzajúca vláda, skôr ľavo-liberálna, mala skôr proeurópsky charakter. Táto konzervatívna vláda je vyslovene zameraná na strategické partnerstvo so Spojenými štátmi americkými, ale to znamená, že im to vytvára určité privilégium, určité špecifické postavenie v rámci strednej Európy. A to vyvolá znovu preteky. No tak keď to majú Poliaci, poďme sa aj my Slováci usilovať o osobitné vzťahy so Spojenými štátmi. To isté začnú robiť Česi. Som zvedavý, ako by reagovali na to Maďari. Myslím, že by veľmi rýchlo reagovali tak, že by svoje nejaké sny o iliberálnej demokracii alebo osobitnými vzťahmi s Ruskom a s Čínou veľmi rýchlo by ich opustili a veľmi rýchlo by hľadali nejakého ochrancu Spojených štátov. Čiže my si púšťame vlastne neorganický faktor do našej vnútornej európskej politiky. A tuto vidím tú strategickú chybu a preto si myslím, že Európska únia nie je odsúdená, ale robí málo krokov k tomu, aby sa stala skutočne tou suverénnou, ale suverénnou na úrovni Európskej únie. Je to dosiahnuteľné, ale skutočne v tom treba urobiť rázne a jednoznačné kroky. Tak ja sa týmto s vami aj rozlúčim. Ďakujeme pekne. Príjemné vystúpenie v televízii. Ďakujem, všetko dobré. Všetko dobré, dovidenia. No, nech sa páči, vrátime sa ešte, pán Geist. Chceli ste reagovať? Alebo, neviem teraz, pán Augustín bol to, či je? Nie. Tak nech sa páči, pán Geist. Iba veľmi stručne, myslím si, že keby pán Lukáš písal článok dnes, písal by ho trošku inak. Posledný rok a pol zmenil Európsku úniu, byť strategickým hráčom a nejaká otázka autonómie, otázka kapacít a procesov. Kapacity dnes už európske krajiny idú investovať o mnoho väčšie prostriedky do svojej obrany schopnosti. A plus reálne sa bavíme o tom, že európske krajiny ako celok pomáhajú vyzbrojiť ukrajinskú armádu, pomáhajú jej vojensky v jej boji proti ruským okupantom, ktorý ohrozuje aj európske záujmy. Čiže myslím si, že z hľadiska vojenských kapacít sa posúvame niekde inde, z hľadiska strategického myslenia sa posúvame niekde inde. Otázka je tu ešte procesov. A práve táto otázka procesov je niekedy neurologickým bodom a rozdielujú sa tu dva tábory. Ten jeden hovorí, že tým strategickým hráčom sa má stať Európska únia,
Druhý hovorí, že to má byť stále NATO, s väčšou európskou prítomnosťou, ale NATO, s väčšími európskymi kapacitami, ale NATO. V skutočnosti je to, a tu by som počiarkol to, čo hovoril pán Zala, vzťah medzi Európskou úniou a NATO, alebo tá otázka Európska únia alebo NATO, je de facto otázkou Európska únia alebo Spojené štáty americké. Pre viaceré vlády súčasné podpora nejakého strategického partnerstva so Spojenými štátmi americkými je spôsob, ako posilňovať vlastné mocenské postavenie, nejakú samostatnosť v regióne pod americkým obranným dážnikom. Ja myslím si, že našim záujmom by malo byť posilňovanie európskych obranných kapacít a procesov v rámci Európskej únie, ktoré môžu z Európskej únie urobiť dôležitejšieho, vplyvnejšieho geopolitického aktéra, nie ako nejaká protiváha NATO alebo konkurencia NATO, skôr ako jeden z pilierov severoatlantickej kooperácie. Pretože v skutočnosti to partnerstvo medzi Európou alebo európskymi krajinami a Spojenými štátmi by nemalo byť budované na závislosti, tak je to partnerstvo neudržateľné a je závislé iba od toho, dokedy budú mať Spojené štáty záujem o Európu, ako o nejaký priestor, ktorý chcú brániť, malo byť budované na spoločných záujmoch a tým pádom aj spoločných kapacitách. Myslím, že existujú 3 dôvody, prečo niektoré štáty alebo skôr niektoré vlády hľadia s nedôverou ku tomu nápadu urobiť tým dôvera schopnosti. To znamená, že Európska únia nikdy nebude taká schopná, čo je nezmysel. Európska únia bude taká schopná, aké kompetencie dajú členské krajiny. Druhým je nedôvera v motiváciu. To je niečo, čo niekedy počujeme, keď Francúzsko hovorí o silnej Európskej únii. Ozývajú sa hlasy, ktoré podozrievajú, že Francúzov, že v skutočnosti hovoria o francúzskej hegemónii v Európskej únii. Myslím si, že aj toto sa dá riešiť veľmi ľahko tak, že tie obranné kapacity a rozhodovanie v bezpečnostnej zahraničnej politike nebude rozhodovaním postaveným na nejaké otázky jednomyselnosti alebo rozhodovaním postaveným na tom, kto môže viac dať do tejto obrannej spolupráce, ale rozhodovaním postaveným na komunitárnych princípoch, vrátane teda hlasovanie kvalifikovanou väčšinou. No a potom je tu ten tretí dôvod, a to je skôr hľadanie nejakého alebo skôr nejaký plán posilňovať si svoje vlastné hegemónne postavenie v regióne. To, čo spomínal pán Zala, to sa môže týkať Poľska, niektorých ďalších krajín, ale v skutočnosti to môže byť pomerne krátkozraká cesta, ktorá môže uspieť iba v prípade, ak sa európska politická integrácia rozpadne, alebo ak prestane byť dôležitá politicky, ekonomicky, strategicky, bezpečnostne. Čiže myslím si, že je to veľmi dôležité. Dnes sme v tom omnoho ďalej, než sme boli pred rokom a pol. Okrem iného aj preto, že počet krajín Európskej únie, ktoré nie sú členmi NATO, už klesá. Máme tu Fínsko a Švédsko, ktoré sa, dúfam, obe stanú v krátkom čase členmi NATO. V Írsku sa začína hovoriť o tom, že by bolo členom NATO. V Rakúsku je možno tá debata o mnoho ďalej, ale v každom teda nie je tak ďaleko, čiže Rakúsko to bude trvať ešte dlhý čas, ale v konečnom dôsledku rozdiel medzi Európskou úniou, pokiaľ ide o krajiny, a európskym krídlom NATO, európskym pilierom NATO je stále menší. Pán Zala hovoril o tom, že každý štát sa pokúša produkovať obranné prvky, sám vyrábajú vlastné lietadlá, vlastné tanky a čo ja viem, čo ešte, všeličo. Naviac mnohé štáty, vrátane Slovenska, nakupujú obrannú techniku zo zahraničia, hlavne zo Spojených štátov amerických, čo tiež nepodporuje domácu produkciu. Otázne je, existovali by nejaké nástroje. Hovorilo sa o tom, že by sa neplatila DPH pri nákupe obranného vybavenia, pokiaľ by bolo vyrobené členskými štátmi alebo na základe nejakej kooperácie členských štátov. Sú v tomto smere nejaké pokusy alebo dokonca už aj sú nejaké opatrenia alebo len sa o nich hovorí? No, možno stručne k tomu poviem. Jedným z posledných pokusov Európskej únie posilniť
spoluprácu v obrannej oblasti je práve to zameranie sa na spoločné obranné projekty. A to znamená projekty, ktoré vytvárajú nejaké obranné kapacity v akýkoľvek oblasti, dielostrelectvo, to je jedno, v akýkoľvek oblasti, a ktoré nie sú produkované iba v jednej členskej krajine, ale sú výsledkom spolupráce viacerých členských krajín. Spôsobom, ako to podporiť, bolo jednak vytvoriť Európsky obranný fond, ktorý by to financoval takéto projekty alebo kofinancoval takéto projekty a jednak nájsť iné nástroje. Jedným z nich mohlo byť práve to odpustenie DPH pri takýchto. Čiže nestačilo, aby to bolo vyrábané v Európe, muselo to byť výsledok spolupráce viacerých členských krajín. Samozrejme, sme tu úplne v začiatkoch, ale v konečnom dôsledku aj európske krajiny si uvedomujú neefektívnosť toho, ako funguje zbrojársky priemysel v Európe, ako funguje budovanie obranných kapacít. Riešením nie je povedať, že budeme nakupovať iba európske veci, pretože krajiny nakupujú z Južnej Kórey, z x iných krajín a áno, aj zo Spojených štátov amerických, ale riešením je podporovať týchto európskych výrobcov. A nedôvera bude vtedy menšia, keď európsky výrobca bude naozaj znamenať európsky výrobca, nie francúzsky výrobca alebo švédsky výrobca. To znamená, bude to firma, ktorá bude spolupracovať s dodávateľským reťazcom v iných členských krajinách. Vtedy pravdepodobne aj taká tá nedôvera alebo neochota, povedzme, hľadať v tomto, alebo teda uprednostňovať európske dodávky bude menšia. Ďakujem pekne, blížime sa ku koncu. Neviem, či ešte otvoriť takú hodnotovú otázku. Možno pán Augustín by nám vedel pomôcť trochu. Tradične sme hovorili o tom, že Spojené štáty sú z Marsu a Európa je z Venuše. Zmenilo sa to? Ja viem, že je to ťažká otázka, ale pokúste sa zamyslieť nad tým. Pokiaľ ide o to hodnotové ukotvenie, tak tu prirodzene my s tými Spojenými štátmi máme asi najviac spoločného. Na akých princípoch stoja naše politické systémy, ústavné systémy. Tu naozaj zdieľame a zda najviac. Ale ako už aj odznelo v rámci tejto diskusie, v tej oblasti, ekonomickej oblasti, bezpečnostnej sú naše záujmy niekde úplne inde. A to by si mala Európska únia čím viac uvedomovať a ono je to vidieť na viacerých ako pekných príkladoch. Jedným je naozaj, povedzme to, akým spôsobom začala zaujímavo svojím spôsobom a bezprecedentne riešiť Európska únia alebo začala sa angažovať v niektorých regiónoch, ktorých sa predtým tak intenzívne neangažovala. Mám konkrétne, vrátim sa naspäť do toho regiónu Južného Kaukazu, kde je veľmi pekný príklad, akým spôsobom dokázala Európska únia za posledné 2 roky vytvoriť priestor pre trilaterálne rokovania, ten bruselský formát medzi arménskym premiérom, azerbajdžanským prezidentom a Charlesom Michelom, čo viedol napokon k vytvoreniu 2 európskych monitorovacích misií Európskej únie. Prvá už skončila, druhá je v podstate vyslaná, má 2-ročný mandát, kde svojím spôsobom Európska únia reaguje na to, kde môže ešte svojím spôsobom akoby prevziať tú iniciatívu na úkor Ruska a pritiahnuť tak aj iný región a iné štáty k tým svojim vlastným základným hodnotám. A takýmto spôsobom sa to dá robiť. Dávam to ako v podstate ten pozitívny príklad. A má to samozrejme opäť kopec úskalí. Nevravím, že je to úplne bezproblémové, ale tu svojím spôsobom je to, kde dokážeme my nejakým spôsobom byť akoby tým atraktívnym príkladom aj pre tie nečlenské štáty. Veď napokon Západný Balkán, samotná Bosna je tým dobrým príkladom, aj keď samozrejme tam takisto je tých úskalí viac než dosť. Ale to sú tie cesty, kde my sme hodnotovo autentickí a zostávame príťažliví pre tieto nečlenské štáty Európskej únie. Ďakujem pekne, lebo keby sme hovorili ďalej, museli by sme otvoriť samozrejme veľmi citlivú oblasť, ktorej sa nechceme dneska dotknúť.
Neviem, či chcete, pán Gejs, dodať, ani nie. Možno bez stručne, ako tá metafora Roberta Kagana sa snažila jednoduchým spôsobom niečo osvetliť, ale o mnoho viacej zakryla. Podľa mňa bola viac zavádzajúca ako mnoho iných metafor. Keď to písal, bolo to tuším rok 2001 alebo 2002, Európa bola úplne iná a Spojené štáty boli tiež do značnej miery iné. Čiže vtedy zahraničná politika Európskej únie, ak sme o niečom takom vôbec mohli hovoriť, bola na jednej strane sumou zahraničných politik európskych krajín, ktoré boli rôznorodé, a na druhej strane výsledkom veľmi, veľmi obmedzených kapacít Európskej únie robiť čokoľvek v zahraničnej politickej oblasti. Dnes sme niekde úplne inde. Dobre, takže myslím, že sme sa dostali k záveru. Jeden z tých záverov je asi taký, že zhodli sme sa na tom, že Európska únia, aby bola skutočne v tom pozitívnom slova zmysle mocnosťou v globálnom svete, jej ešte veľa chýba, že bude musieť ešte veľa urobiť na poli ekonomickom, finančnom, bezpečnostnom, zahranično-politickom a tak ďalej. Ale myslím, že jedno poučenie, ktoré by sme asi odkázali politikom, ktorí hovoria o tom, že treba posilniť našu národnú suverenitu a dokonca idú až tak ďaleko, že hovoria o možnosti vystúpiť z Európskej únie. A to nemám na mysli len politikov u nás, ale politikov v mnohých iných členských štátoch, že by si mali uvedomiť, že akcentovaním národnej suverenity a nedaj Bože prípadným vystúpením z Európskej únie by vlastne tieto štáty stratili. Nielen iste stratila by Európska únia ako taká, ale stratili by aj oni vo všetkých vlastne tých sférach, o ktorých sme dneska diskutovali. Ja by som teda chcela vám poďakovať pánovi Zalovi ešte raz, aj keď tu už nie je. Chcela by som poďakovať pánovi Radovi Gejstovi a pánovi Michalovi Augustínovi. Bude aj videonahrávka z tejto diskusie, takže bude k dispozícii. Kto bude mať záujem, môže si ju znovu pozrieť, prípadne odporučiť niektorým svojim známym. Ďakujem ešte raz aj za účasť tým, ktorí ste sledovali túto diskusiu až do konca. Prajem všetkým príjemný večer. Ďakujem za pozvanie, takisto príjemný večer prajem všetkým. Ďakujem aj ja. Pekný večer. Dovidenia na budúce. Dovidenia.